Bajka o včelárovi a včelách. Žil raz jeden starý včelár, ktorý sa staral o množstvo včelých húľov. Choval včely pre med, ako každý dobrý včelár, nikdy nevybral všetok med z húľov a niečo nechal aj včelám. Raz šiel okolo zlodej a vystriehol, kedy včelár ide na obed, kedy včely lietajú vonku a hľadajú peľ, a všetok med ukradol. Úle porozbíjal, keď sa včelár vrátil a zistil, čo sa stalo, veľmi zostal smutný a dal sa do práce a opravoval, skladal rozbité úle. A práve vtedy sa vracali včely a keď videli tú spúšť polámané úle, rozhádzané plásty a včelára, ako nad tým všetkým stojí, pomysleli si, že to je jeho práca. Dali sa do útoku a úbohého včelára, čo im chcel pomôcť, začali nemilosrdne štípať. Z posledných síl včelár zavolal: včielky moje, toho, čo vám med ukradol, ste nechali odísť a svojho pomocníka a priateľa štípete. Poučenie: všeličo je celkom iné, ako sa zdá na prvý pohľad.